Ja som veľmi rád, že máme za sebou túto schôdzu Národnej rade Slovenskej republiky, ktorá opäť ukázala len to, že opozícia sa spolieha na svoje udávactvo v Bruseli, že pravdu otáča, že ich nezaujímajú žiadne fakty a že sa vlastne teší z akéhokoľvek potknutia, ak sa to dá tak nazvať, koalície. Ale chcem na úvod povedať, že tak ako to oni prezentovali, že my sme sa tu zlakli Európskej únie a teraz ideme opravovať nejaký zákon, to absolútne nie je pravda. Pravda je taká, že Európska únia v niektorých veciach má svoje kompetencie, ale z pozície predsedu SNS poviem, že neviem sa zbaviť dojmu až takého nejakého vydierania Európskej komisie v mnohých veciach, že ak nebude po našom, tak vás pripravíme o peniaze. Cítim, čím dlhšie som v politike, že Európska komisia tento nástroj používa aj v miestach, kde to nie je spravodlivé. A osobitne by som chcel poukázať na to, že niektoré premlčacie lehoty v iných štátoch sú obdobné, ako my sme teraz museli upravovať. Ale na druhej strane niekedy je lepšie z kratšej cesty zísť a nehádať sa s Európskou komisiou. Nechceme samozrejme v čase, kedy sa tvorí nová Európska komisia, nové vedenie, vyvolávať akékoľvek napätie. Čo ma však mrzí, je cynizmus niektorých predstaviteľov opozície a preto sme aj túto tlačovú konferenciu zvolali, pretože pozerať na pani Kolíkovú, ako kričí na jednej strane, že ona nemala nič s predchádzajúcim vedením svojho rezortu a nemôže za to, že niekto vo väzení umrel. Chcem jasne povedať, že pani Kolíková by si možno mala opäť kúpiť skripta na škole, penológiu, náuku o treste a pochopiť, aký je význam trestu a aká je zodpovednosť štátu a ako treba rozlišovať tých, ktorí sú obvinení, obžalovaní alebo odsúdení. Štát, ak niekoho zobral v minulosti do väznice, nesie plnú zodpovednosť za jeho zdravie. A pani Kolíková sa tej zodpovednosti nemôže ako bývalá ministerka spravodlivosti zbavovať. Pretože mnohí z tých ľudí, ktorí boli zadržení, sú už dnes oslobodení a ich vina nebola preukázaná. Ale mnohí, ako aj otec nášho priateľa Adama Lučanského, ktorý sa k tejto téme vyjadrí, a osobitne chcem podotknúť, že to bol aj môj priateľ, pán generál Lučanský, sa už nemôžu vrátiť a obhájiť. To, čo predviedla pani Kolíková v mene SNS, odsudzujem, považujem to za cynizmus. A na druhej strane chcem ešte poukázať aj na inú tvár tejto opozície. Sú ľudia v progresívnom Slovensku, ktorí boli priamo napojení na audiovizuálny fond a budú hovoriť o korupcii a rodinkárstve SNS. Sú ľudia, ktorí dodávali do STVR techniku, ako aj blízky príbuzný pani Kolíkovej. Ja pýtam sa opačne, čo by ste robili s nami, keby brat Ruda Huliaka dodával prenosové vozidlá do STVR? Čo by ste robili s nami, keby teraz Tomáš Taraba vybral budovu nejakého svojho blízkeho človeka, kamaráta a presťahoval tam ministerstvo? Mrzí ma, že naozaj niektoré veci sú vo vzťahu k verejnosti manipulované, otáčané. Poukazujem ešte raz, tak ako som začal, aj na novelu tohto trestného predpisu, ktorý sme dnes schválili. Chcem poďakovať koaličným partnerom, že sme opäť ukázali jednotu. Chcem vyjadriť podporu ministrovi spravodlivosti v jeho reformných krokoch. Očakávame veľkú reformu trestného zákona. Myslím si, že mnohé iné oblasti je treba riešiť. A verím, že v augustových dňoch sa stretne koaličná rada a pripravíme množstvo nových opatrení. Osobitne sa teším na nový nápor zákonov z Ministerstva cestovného ruchu, športu, ale aj zákony, ktoré budú pre niektorých prekvapivé. A verím, že nás koaliční poslanci podporia aj pri nami podaných zákonoch týkajúci sa mimovládok a rôznych iných oblastí. Takže ku koncu svojho prejavu, skôr než odozdám slovo kolegom, chcem ešte raz povedať, že táto koalícia funguje, ale to neznamená, že nemáme aj iné pohľady na rôzne problémy. Ja sa netajím kritikou Maroša Šefčoviča. Som presvedčený, že slovenský premiér by mal mať lepšiu pravú ruku v Európskej komisie a takéto veci, ako sa aj teraz stali, by sa nediali. Ak by Slovensko v budúcnosti malo iného eurokomisára ako pána Šefčoviča. A to je názor SNS.
mám na to právo to povedať a verím, že aj tento príbeh tejto trestnej novely Roberta Fica možno nabudí na to, aby zvažoval nového európskeho komisára, nie Šefčoviča, ktorý už tam podľa mňa presluhuje.